pocházejí z Blízkého východu. Kradou nám práci, spí s našimi manželi. Množí se nám tu, mluví cizím jazykem. Přicházejí dobít Prahy. Jsou to Slovenky v Praze. Slovenky v Praze. Slovenky. Krásny deň, naši diváci a poslucháči. Vítajte v našej relácii Slovenky v Praze. Ajoj, dnes tu so mnou sedí moja ctená milá Ginger. A nádherná, najkrajšia, najlepšia Kristinka Tukan-Martanovičová. A náš najvzácnejší host, skladateľka, hudobná producentka, speváčka, herečka, pôsobiaca v Prahe i v Bratislave, niekedy v New Yorku, LA, či Nitre. Je neutichajúca láska k tvorbe, ju neposledne posúva a do ciest priťahuje najrôznejších tvorcov od Vladimíra 518, Ingmidžita, Martina Valiehoru až po nás, Ginger a Tukan, ktoré sme mali tú česť ju aj tanečne sprevádzať na koncertoch. Reč nie je o nikom inom, než o nekonečnej múze, skvelej kamarátke, profesionálnej Slovenke v Praze, ktorej hudba a texty vás neraz privedú až do katarzie. Vítaj, Katka. Wow, ďakujem. Hneď ťa musím opraviť, že není Ink Midget, ale Piony. Ink Midget je jeho najlepší kamarát Adam. Ale je to v poriadku. Tak kto nepoznal Ink Midget, Ježišmaria, ja nikdy neviem. Isama Zink. Tak, Jonathan Pastyrčak. Prepač, Jončo. Jončo nevadí. Vyhral, posielame mu pusinku, on vyhral teraz Českého lva za svoju tvorbu. Gratulujeme. A veľmi úzký spolupracovník túto s Katkou. Bože, mohla som to poplieť. To nevadí, tak aspoň sme mu dali spotlight. Spotlight, presne. A aj sme uviedli jeho najlepšieho kamaráta Adama, ktorý mu tiež fandíme. A s ktorým si možno tiež už tvorila, kto vie? Nie, ale chcela by som. Úžasné. Takýto veľký, dlhý príhovor na začiatku bol aj preto, že je to jeden z dôvodov, prečo my sme ti zavítali do cesty. Že ty si podľa mňa človek, ktorý miluje spolupracovať, ktorý sa miluje obklopovať ľuďmi, ktorí ťa nejak zaujmú. A teraz si Ginger až tak nefandíme, myslím, že to proste tak je. A s takými ľuďmi, čo sú najlepší. Presne. Najlepší nielen v Československu, ale aj v Európe a možno aj na svete. A dvomi z týchto ľudí ste boli a ste vy. Takže naša ďalšia otázka je, a ako sme sa spoznali a aký dojem sme na teba spravili? Inak ja mám pamäť o jellyfish, takže... Ja tiež! Normálne... Ale ono sa hovorí, že nepamätáš si o ľuďoch, čo povedali, ale pamätáš si, ako si sa s nimi cítila. Amen. Najlepšie som sa s vami cítila. Neboli sme nejaké arogantné bratislavčanky? Ježiš, nie, vy ste mi tak strašne pomohli. Ja vám za to hrozne ďakujem, však viete. Ale myslím, že to bolo tak, že som najskôr písala tebe, nie? A už neviem, ako som ťa objavila. Nejak myslím, že cez sama Hoška, našeho kamoša, sme sa niekedy spoznali. A potom som ťa otravovala, že by som chcela, aby ste mi zlepšili koncerty a pobyt na pódiu vašim pohybom. Áno, tak sa vznikla naša trojitá spolupráca. Ja som tiež vošla do toho projektu, že som až tak o tebe nevedela. Ja som ťa vždycky vnímala, že ty si taký zjav slovenskej hudby. Ty si nosila také vrkoče, že? Kokotiny. Spievala si na gitare a mala si brutálne texty, čo doteraz je pravdou. Ale ja si úplne si pamätám, že som si hovorila, že wow, že táto dievča to je poetka. Že to je viac než hudobnička, spevačka, to bolo back then, ešte pár rokov dozadu. Si viem, že to je proste poézia a že už dlho ma takto niečo nezaujalo. A potom som s tebou mala čest spolupracovať. Zistila som, že si aj skvelá hudobnička a že si brutálnu hudbu robíš, s brutálnymi ľuďmi spolupracuješ. Ešte si je super človek, takže to bolo... Dobre, už končíme v tomto skripte. Ja pokračujem mojím polienkom do plamienka. Áno. Ja som počúvala tvoj album v roku 2013. A chápiš, to je 10 rokov dozadu. Wow. Som mala, že som bola čerstvá 20-tka. To mi ešte neovísal zadok. A ja som pri Katkyných pesničkách plakávala. Opäť som si hovorila, že kokosta baba prežíva to isté, čo ja. A že vlastne som sa s tým vedela stotožniť. A nielen to, ale že vlastne tie pesničky tvoje majú aj dôvtip a sú aj srandovné. A aj keď sú niektoré smutné, tak vždy to vieš preložiť niečím vtipným. A že aj na tom koncerte, že... To bol stand-up. Presne, že spievaš vlastne o niečom hrozne smutnom a krutom, ale potom to zaklincuješ nejakou strašne smiešnou príhodou, čo sa ti stala pred koncertom a je to celé také pôvabné.
Je to mega pozitívne. A ja sa teda ešte priznám, ja hodím ďalšie polienko, že keď sme spolu koncertovali a ja som nebola na všetkých pesničkách s tebou na stage, tak ja, čo som prežívala v tom backstage, ja som si tam riešila úplne terapeuticky cez tvoje pesničky. Ja som sa... Ja som počúvala úplne, ako keby som ich vždy počula po novom, alebo tam našla nové významy, alebo nové vrsty podľa toho, čo som prežívala. Takže ja som si tam išla úplne aký osobný koncert vnútorný a potom som vybehla na stage, zaperformovali sme, čo ma tiež mega bavilo. Ale že toto, je, toto pre mňa znamená katarzia. Total. Vás dve potrebujem každé ráno. A tento podcast bude nahratý, môžeš si ho počúvať, koľkokrát chceš. Ďakujem, ste lásky. Chcem vám povedať aj pre poslucháčov, že je to sranda, že niekedy, keď niekoho nejak obdivuješ, alebo s ním súzniš, tak vlastne nikdy nevieš, kedy sa vaše cesty môžu nejak pretnúť, alebo kedy sa reálne nejako prepletiete. Ale hovorí sa, že nemal by si stretávať svojich hrdinov. Akože, aha, že vlastne nikdy nedokáže ten človek splniť tie očakávania. Aké si, ale ako s Katkou to bolo. Jednak to, že som mala možnosť ťa spoznať skrze tú tvorbu až na sále, až potom na tých koncertoch, že som vlastne nemala nejaké ako, že to je ona. Ale hej, i tak si myslím, že... Že ty si zrovna ten superhrdina, ktorého treba stretávať. Tak hlavne si zažila také moje obdobie, kedy som najviac si mohla vidieť tú zraniteľnosť tom. A myslím, že sme si zažili pekné, také veľmi metafyzické chvíle. A ani sme nevedeli, aké kamarátstvo z toho vznikne, vidíte. Vy ste pre mňa strašne vlastne dôležité tu, že vás mám. Milujem. Oh. A milujem aj to, že ako sa veci menia. My sme minule s Ginger spomínali, že naposledy, keď sme spolu sedeli... To sme ešte nemali, prosím ťa. Emócie, ako Oprah Winfrey. Týmto momentom sa nastávajú slovenské Oprah Winfrey. Asi som dojata, lebo už jak idem do toho dôchodku, tak možno si rozplače. Ach no, mám vás rád. My teba. My teba. A my sme strašne rádi za tie slzy. A za to, že si s nami takto poplačkáš. Áno. Ja som chcela povedať, že naposledy, keď sme sa videli, to bol kino pilotu, teda bar pilotu. Boli sme na drinku. A že milujem, ako sa veci menia. My sme to s Ginger milé spomínali. Že Ginger nám tam dávala rady do vzťahu. No, stále plačú. Vzťahová koučka, odborníčka na vzťahy. Bože, jak sa to zvrtlo hneď o týždeň, či na druhý deň. Tak nejak o týždeň, no. Hlavne nezabudnite, že koľko som tam toho zožrela. Vy ste objednávali tie drinky a stále bagetka, hranolčeky a ešte jedné hranolčeky. Pani čašnička sa zvrtala okolo nás ako družica, no, ktorá bola mimochodom tiež Slovenka. Tiež Slovenka, pozdravujeme. Takže nás veľmi chápala. Hej. Tak toto ma tiež zvrt. No. Ale čo zostáva, sme my tri? Presne tak. Túto ústavu. Tak povedz mi, že čo sa v tebe v živote odohráva teraz a či sa niečo zmenilo od nášho posledného stretnutia? Inak viete, žiješ? Čo je hrozne zaujímavé, že jak som sa v apríli vrátila z toho, jak som teraz konečne v Prahe a nechodím na to Slovensko, tak normálne neviem, čo sa stalo, ale začala som mať také zdravé sebavedomie. Príde mi, že ako keby všetko to, čo za tie proste posledné 3 roky som riešila na terapiách a snažila sa nájsť takéto, že kto ja teda som sama pre seba, tak normálne mám taký pocit, že teraz to všetko kliklo. A že vlastne úplne cítim, že ja začínam vidieť, kto ja som, ale v takejto akože reálnej hladine, že čo chcem, aby si ľudia ku mne dovolovali a čo už nie. Potom, že ako sa chcem ponižovať, keď niekoho prosím o lásku a ako sa nechcem. Mm-hmm. A že proste zrazu normálne začínam tie veci vidieť reálne. A vlastne ma to strašne prekvapuje, že prečo práve teraz až? Ale možno je to tým, že bolo toho strašne veľa práce a teraz proste, že som mala do toho COVID vlastne, takže som 2 týždne ležala. No a úplne mám taký pocit, že začínam byť fakt v pohode a že som strašne happy so všetkým, ako je, a tak som nejak zmierila som sa so všetkým, že čo život prináša. Yes, tak to je super. Ty si mi spomínala, že si chcela sa vrátiť možno do Bratislavy. No. To sa tiež zmenilo? Zostávaš v Prahe? To sa akože, toto pre mňa také ťažké, ale strašne nechcem odtiaľ to odísť, určite tu zostávam, ale rozmýšľam nad tým, že chcem mať nejaké miesto aj tam, pretože aj kvôli hudbe sa tam chcem vlastne vracať a zároveň tam mám tiež kamarátov, ktorí mi chýbajú a povedala som si, že možno by som to mala, takže tá Bratislava bude pre mňa taká akože dovolenka. Wow, exotika. No, presne. Presne,
akože potom vždy, že tam dám vždy taký reality check, že ako sú veci for real na Slovensku a potom sa zase vrátim do tejto bezpečnej oázy ľudí, čo sú hrozne inšpiratívni. Mm-hmm. Ktorí teda sú tam tiež, ale príde mi, že tým, že tu ich je viac, tak som tu taká spokojná. Takže si rada v Prahe, si rada Slovenka v Praze. No práve jak som začala teraz skúšať v tej putike, teda bola som tam zatiaľ iba dvakrát, tak som si uvedomila, že tu žije toľko ľudí, ktorých stále môžem stretnúť nových a že tak strašne to nechcem opustiť. Mm-hmm. Že všetci sú tak vlastne, že mnohí z nich sú tak brutálni v tom, čo robia. Že teraz proste v tom predstavení, v tom cirkuse tam sú artisti, muzikanti, songwriteri, reperi, tanečníci, všetci. A vlastne kopec tých ľudí som nepoznala a úplne som taká vďačná za to, že tam môžem s nimi byť a ich stretnúť. A vlastne som stretla aj Baru Polákovú a trochu som si pozrela, konečne doštudovala teda, že čo robí a hovorila som si, že vlastne wow, že chcem stále stretávať takýchto ľudí, mm-hmm. ako je ona, že je to žena, ktorá píše super texty, robí super pesničky, režiruje si videá, celé to organizuje, ešte toto je super herečka a hovorila som si, že milujem byť medzi týmito ľuďmi. Mm-hmm. To je dobré. Ja mám otázku. Skúšala si, alebo chcela by si niekedy spievať aj v češtine? Ja s tou češtinou, na rozdiel od teba, dosť sa jej vyhýbam. Hej. Lebo ja mám akože mám taký pocit, že strašný mám prízvuk. Že ani tak poď dáme každú jednu vetu. Poďme teď mluviť po česky. Daj jednu vetu dáme. Nejakú a každého zopakujeme. Takže Kati, jestli bys měla napsat nejaký text v češtine, o čem by byl? Jestli bys měla napsat nejaký text v češtine, o čem by byl? Akože odpověz. Chcela som zopakovať tvoju hru. Že ako znieme v češtine, tak teraz ja. Jak to bolo? Jestli bys měla psát nejaký text v češtine, o čem by byl? Pohode. Výborne, tak vidíte, mne z vás to ide najhoršie. Neviem, ale však ty spievaš predsa horší. No mám pesničky dve po česky, ale podľa mňa je to smiešné a Češi to tolerujú. Lebo oni zlatý. Oni sú vždy takí, že ježi zlaté a Slováci sú, že prečo spievam po česky. Takže tie pesničky radšej na Slovensku nespievam. Tak to si mi ale nahrala na otázku, že aké sú české a slovenské publikum, či je nejaký rozdiel medzi nimi. No, žiaden. Iba na Slovensku žije menej ľudí. Aha, takže menej ľudí chodí na koncerty? No, či tak tu menej ľudí všeobecne teraz na moje koncerty chodí všade. Ale možno aj tým, že skoro vôbec nehrám. Ale vlastne toto ani neviem tak posúdiť, lebo vždy je to iné, ale vždy sú tí ľudia strašne super a v niečom sú vlastne podobní. Väčšinou sú to ženy medzi 25 až 35 rokov, často mm-hmm. rozídené. Alebo rozvedené ženy po 50-ke, ktoré si prídu poplakať. Alebo ženy, ktoré prinesú svojich frajerov, takže frajeri tam musia to pretrpieť. A potom moja obľúbená LGBTQ komunitka. Áno. No a teraz to mi napadlo, keď hovoríš, že si prídu poplakať, tak vzniklo tvoje meno ako Katarzia? Alebo jak to vzniklo? To som to ani nevedela, že to tak bude, ale vlastne ja som si to vymyslela. A ani som nevedela, čo vlastne predvídam. No, že to som vymyslela, lebo Katarína Kubošiová mi prišlo dosť neerotické stage name. Hovorila som si, pán Bože, a inak fakt neznašam, keď to niekto niekam píše to moje meno. Ale teda až tak sa neprežívam, hej, ale neznašam to meno. A teda sorry daddy, ale proste fakt, no mne to pripomína Kubišovu, Martu Kubišovu a to je také. Mne to pripomína kubizmus. A to sú všetko veľmi príťažliví ľudia, uh-huh. koncepty. No a som chcela, aby to nikomu nič nepripomínalo. Ok. Alebo po tou katarziu si každý predstaví možno tiež svoju. A to je také rýchle. Uderné. No. Je to super meno. Dík. Mne to baví. Mám ja Ginger a Tukan tiež dosť v pohode. International, Mr. Worldwide. Nie, mne sa Tukan niekedy ťažko vysvetľuje ľuďom. Aha. Pretože oni sa, že prečo? A ja, že mala som 10, keď som si to vymyslela. Ja som sa ťa nikdy na to neopýtal. Ideme ja ďalej. Takže si to ty a mňa nezaujíma, ako to vzniklo vlastne. Tak to je super, to je vlastne si cením. Super. Hej. Tak, ale poď teraz vysvetli. Mňa to vôbec nezaujíma. Áno, rešpektujeme nášho hostia. Necháme to ako mystérium.
Takže, ale prečo hovoríš, že do dôchodku? To si iba srandu robíš? Srandujem. Alebo... Robím si srandu zo svojho veku. Už mám 34 rokov. Wow. To je sexy vek. Mm-hmm. Akože príde mi, že nikdy som nebola na tom lepšie. To je super, nie? Finančne si cestné. Ale aj to príde, verím, že karma sa vráti. Mm-hmm. Ale dobre to je inak. Akože trošku mám taký pocit, že fakt rozmýšľam nad tým, že dobre, tak možno mám nejakých, že maximálne 10 rokov na to, aby som sa rozhodla, či chcem mať deti. Mm-hmm. No a inak vlastne pohoda. Ale trošku mám taký pocit, že hrozne rýchlo beží čas a že čo ďalej. Tak kamoši mi hovoria, že to je kríza stredného veku. Takže krízy stredného veku už prichádzajú v 30-tke? Taká no prvá neviem, môže lunka? Byť, že 33 to začína. Dúfam, že vám sa to nestane. Kristové roky. Vy ste tak 30, vy máte 30 plus, nie? Mám ešte 30 minus, ešte mám pol roka do 30. Ale podľa pleti nevyzeráte. Tink. Pleti 5 mesiacov. Bábetko. Baby. Baby skin. Si ešte nemala, hej? Budeme oslavovať. Áno, to bude, dropneme obrovskú. Vyber krajinu obrovsko. Tentokrát. Slovenky v New Yorku. Wow. Uh-huh. Moju 30-ku sme dali v Taliansku v tejto zostave, plus ďalších 10 ľudí. To bolo nehorázna oslava. To bola extrémna oslava. A teším sa na tú 30-ku, takže vyberaj krajinu. Letíme. Totálne, letíme, dropujeme. Yes. Ja, ja mám ešte takú storku, že my sme chceli ísť tento rok tiež a zajednali sme Grécko a Katka je v Aténach. A hovoríme, Kati, tak super, tak kúpuj letenky na Kretu, stretneme sa na Krete a píše mi Katka správu. Yes, kúpila som, mám na Korfu letenky. A ja že, Katka, na Kretu. Ale takže my sa minieme. Klasika. O jeden ostrov sa minieme. Ješek, ja prídem. A jak prídeš? No, tak tie letenky stali 40 eur. Wow. Tak to super. Aj na Kretu o stých a ten stoja. Lenže ja ešte neviem, kedy prídem, lebo nakoniec Oliver si myslel, ku ktorému teda idem, môjmu kamarátovi Oliverovi Torovi, ktorý tam má po novom byt. Wow, tak on, dobrá partia. On si myslel, že prídem v apríli, takže mi včera volal, že kde som. Miluje, že ale ja prídem až v maji a on, že no ale ja tam nebudem. Takže on tam bude 2 dní a mám voľný barák, takže môžete prísť vy ku mne. Tak to by sme prišli. Oliverovi, ktorý o tom nevie a ani sa o tom nedozvie. A vlastne od 22. mám zase nahrávanie so Slačíkovým kvintetom na album v Prahe, takže možno budem musieť odísť skôr, ale možno nie. Takže ešte toto vymyslíme. A kvôli čomu budeš nahrávať s kvantetom? S kvantetom? Pexesom. No, však teda pochválime sa v podcaste, áno, že robím nový album. Opäť pesničky, pri ktorých si zaručene viacerí posluchači poplačú. Super. A bude vychádzať 6. oktobra 2023. Je, yes, zapisujeme do kalendíriku. Uh-huh. A tentokrát je to album so živými nástrojmi postavený hlavne na klavíri, ktorý nahráva ďalšia úžasná Slovenka Kristina Smetanová. Pozdravujeme, áno. Ahoj, Kika. Áno, a som zvedavá, čo na to poviete, no. Trošku dúfame, že na budúci rok so mnou zatancujete na pohode. Yes. Aj na klavíri budeme tancovať. Všade. To Ginger už mala premiéru na klavíri. Áno, áno. Na klavíri sa dobre tancuje. Keď máš také biele krídlo, tak sa po ňom zvíjaš, to je super. So červenými vlastmi. Taká zmia. Tak to je zase u teba novinka, že si prešla od vlastne spevu a gitary cez elektroniku a teraz ideš vlastne na zvuky živé. No, na nástroje. Idem na také odborníčky udobné. A ešte som vymyslela, že budem mať dievčenskú kapelu. Ako Beyoncé. Takú punkovú? Nie, brutálnu kapelu. Bude hrať Laura Jašková na basu, Kristina Smetanová bude hrať na klavír a ešte budem mať 3 spevačky. Halo. Wow. A žena Oliver Lipenský aj naďalej na bicie. OK. Ako náš, bude jediný muž kapela, myslím, že to zvládne. Super. To je sexy. Tak to sa tešíme. 6. oktobra vychádza album a potom koncertiky. Mhm, presne. Takže žiaden dôchodok. Haló. Žiaden dôchodok nehrozí. Si zamilovaná? No, tak do vás. A stále do niekoho, samozrejme, veď ma poznáte. Tak to je teraz a inšpiruje ťa to k tvorbe? Inšpiruje ma to a vždy je to niekto, s kým nemôžem byť, alebo ma nechce, to ja úplne milujem. Ginger, čo ty? Si zamilovaná?
Snažím sa už nezamilovávať sa do mužov, ktorí ma nechcú alebo nemôžu. Mm-hmm. Že to si vždy tak musím ohraničiť. To si nám radila, aby sme to nerobili. Áno, áno. Takže ti, ale tiež tak, tak je to prirodzené, však veď nie každý pekný muž je single. Takže je normálne, že sa tak akože narazíš. Ale, ale hej, tak snažím sa nejak tak zdravo zamilovať, mm-hmm. čože je nová challenge. Mm-hmm. Aby a tak človek... si čerstvo po zmene, takže hej. ešte nemôžeš od seba čakať, že hneď. Ale Ginger veľmi rýchla. A ja predsvakávam. Pozor, ona cvaká, ona hrotí. Top. Cvaká, hrotí. Ty si niečo vyhrotila poslednú dobu? Ja furt niečo hrotím. Povedz nejakú hrotiacu story. Nie, však, viete, čo mám geniálnu story o niekom, o kom aj môžem hovoriť, lebo je to tak strašne smiešné a sme už takí kamoši, že to môžem hovoriť. No viete, ak som minulý rok bola zamilovaná do Taomiho? Áno, ja viem. To je taký východňarský reper. Áno, yeah. áno. Tak ja som bola totálne posadnutá Taomin, ktorého veľmi pozdravujem, stále ho milujem a proste sme kamoši, takže proste strašne sa na to smieme, ale dnes. Ale vtedy som to hrotila a vymyslela som teda, že lebo Tommy mi povedal, že ide na koncert Skep tu do Bratislavy, tak ja, že dobre, tak ja teda prídem tiež a potom mi povedal, že letí do Španielska na druhý deň z Viedne. A tak ja som proste myslela, že dobre, tak proste prídem do Bratislavy, pôjdeme do toho Skeptu a že ja pôjdem tiež niekam a odletím, aby sme mohli spolu byť v autobuse na letisko. Tak som si kúpila letenky na Malorku a prišla, a teda začala som, bol štvrtok, hej, a začala som organizovať s Tomim, že teda ideme do Bratislavy. A Tomi mi písala od rana celý piatok, že meška, proste zmeškal nejaké blablakári a nakoniec prišiel, že večer o 11. Na Skeptu sme nešli. Autobusy boli vypredané na letisko, takže som objednala taxík na letisko v noci o 3. A jemu malo letieť lietadlo ráno o 6. A ja som si kúpila lietadlo na ráno na 7. A teraz Tomi proste o polnoci hovorí, že... Joj, tá, vieš čo, že ja vlastne letím až v nedeľu. Takže ja som si prebukovala letenku na sobotu 16.00, aby som s Tomi mohla ešte ráno byť v Bratislave. A potom sme každý odleteli svojou cestou a ja som strávila 4 dní sama na Malorke a on o niekoľko dní v Španielsku. Ale to mi príde úplne, že geniálne. A na tej Malorke som napísala samozrejme o ňom pesničku, ktorá bude na albume a bude na nej spievať v nej. Yes. Takže všetko zase kliklo. Ale tak to je ako riadny hrod. Ja už som dlho takto kvôli niekomu nebola schopná, akože by som takto vyhrotila, že letenky, alebo že len aby sme boli spolu toto v autobuse cestou na letisko. Že to je taký no. ten level zamilovania sa proste... Spravíš preto všetko. Áno, podľa mňa to je čistý psychopat. Takže kebyže toto o mne v tom momente tí ľudia vedia, tak sa totálne boja, lebo však ja by som bola schopná proste... To je, je to proste sociopatia totálna. Myslíš? Totálny tak, magorizmus. Ale, ja som niekde... Podľa mňa je to iba túžba po láske. Áno, a je to zamilovanosť. Ale to je... crazy uhaňanie ľudí, akože ja som na toto fakt odborník. Uhaňanie a toto proste, ja to milujem robiť. A som tam fakt dobrá. A moja kamoška Maňa mi vždy hovorí, no ale že možno by už aj niekto za teba mohol prísť aspoň presne do tej Prahy. Presne tak. Ne, proste ja... Tomi, pozdravujem ťa opäť, ale bola som schopná naložiť autovlak a prísť do Michaloviec a ísť na Zemplínsku Širavu pod zámienkou, že idem pozrieť babičku do Košíc, aby som mohla pozrieť Tomiho na dva dní. Ale niečo je na tom vzrušujúce, nie? Akože tá sila, čo ťa poháňa robiť tieto veci. Ja som si práve spomenula, že keď sám, že ja som tiež toto schopná robiť, že minule mi priateľ, to bolo strašne dávno, povedal, že sa ozve, neozval sa celý deň, zistila som, že sa boli pážiť a že bol, mal opicu a že proste mu je strašne zle a ja idem za tebou, čo potrebuješ? A on, že dal by som si mekač a ja, že jasné. A proste vyhrotila som hneď, som naskočila do auta, zobrala som mekač, len aby som ho na 5 minút videla, aby si išiel znova lahnul, mu bolo strašne zle. Ale ten pocit, ja si to pamätám, že v tom aute si hovorím, že ja som jaká kráva, ale zároveň tak ma to baví. Tak ma baví, že niečo vo mne vzbudí takúto sociopatiu. Ja že vlastne je to nejaký, ako niečom je to super. Hej. Ale potom sa, keď si necháš prekračovať, asi zlatá táckarka. Ale inak včera som rozmýšľala nad tým, že kebyže niekto toto mne robí, že ma takto akože prenasleduje po Európe, takže asi ho fakt, že nechcem. Že mi to príde fakt, že what? Že too much.
že by mi to prišlo, že to je fakt chore. Ďakujem. Tvoje no. Šťastie a lásky. Ďakujem. Ale som tak... sa, že to je tetovanie. Akože my si dávajú vo väzení. Tak si dávajú vo väzení. No, myslím si, že v tomto som trošku mentálne narušená, až priam degenerovaná, ale pracujem na tom. Ja si myslím, že to je všetko, lebo ja som si toto tiež zažila, toto behanie za chalanmi a potom vyplakávanie, že aká som zúfala krava, že tu za nimi bežím, ale teraz nejak sa snažím nastaviť na to, že presne, že oni musia spraviť ten krok a prísť za mnou, inak proste budem doživotne ja dávať viac než oni. No toto som si ja až takto nestanovila, lebo môže sa stať, že potom za mnou nikto nepríde. Áno, ale že tam musí byť nejaká taká tá hranica toho, že... Ale zase, akože ja o sebe viem, že ja mám dosť veľa mužské energie, aj vo vzťahoch mám veľa mužské energie, mám rada mužov, ktorí majú dosť výrazný ženský element. A proste toto dobíjanie je taká moja vec, čo ja si idem odjak živa a to milujem. A že zase to je ja dobré, to je fakt sexy. Ako muž. Aj keď to už je hrozné, je to takto vlastne deliť a gendrovo stereotypovať, že čo má robiť muž a čo má robiť žena. Mm-hmm. A úplne si nemyslím, že to tak musí byť, že muž má byť ten, čo to hrotí. Ale tak každý to má úplne inak. A toto práve podľa mňa, to je to zásadné, že tak vycítiť, že kto to ako má. A je to ťažké, že keď ešte tých ľudí vlastne nepoznáš. Hej. Že nejaká miera hry tam na začiatku vždycky je. Keď zisťuješ, keď nevieš, že vlastne... Pretože normálne by som ti povedala, že komunikácia. Ale vlastne, hej, na začiatku ty nevieš, že čo ten druhý ako to má. Ale zaujímavé, že spomínaš tu ten mužský a ženský princíp. Ja si uvedomím, že my Slovenky v Prahe občas proste musíš tu nejak prežiť. A že musíš zapnúť toho... akože neviem, či muža, ale ten tú mužskú nejakú ako... Toho Slováka v sebe. Ale zároveň som teraz čítala v nejakých psychologických štúdiách. Áno, čo sa písa Slovenka. Že vlastne je to fajn, keď vlastne začneš iniciovať ty, keď sa ti niekto páči a začneš to iniciovať ako žena. Takže to vlastne je v poriadku, pretože ty vlastne dávaš najavo, že si silná osobnosť, ktorá má sebavedomie a nečaká proste na to, kým niekto o rok napíše SMS-ku. Takže vlastne v niečom mi to príde aj fajn, ale asi potom, keď je to také, že ten človek na to nereaguje už niekoľkokrát, tak vtedy si treba možno povedať tú sebahodnotu, že ako som ochotná zase naskočiť do svojho vzorca, kde milujem, keď mi niekto ubližuje alebo je na mňa ignorantský. To je proste má familiar pattern. A že vtedy si povedať, že halo, I don't need this. Ja si myslím, že to je veľmi užitočné, že sa nebojíš oslovovať mužov a nebojíš sa im dať veľmi jasne najavo, že proste si do nich. Mňa to zaujíma, ako to robíš? Daj nám nejaký tip. Je to proste hrozne smiešné. Ja nie som taká tá akože femme fatale, do ktorej sa muži zamilujú pre krasu, hej. Takže musím ísť na to proste tak, že to musí byť chytré, vtipné a ešte neviem, aký element do toho zapájam, ale vždy to robím inak a dosť to závisí od toho, ako ten človek na to reaguje. Ja myslím, že to je veľmi kreatívne, že to je vlastne sranda. Ja absolútne nehrám žiadne hry. Ja proste, na mne to okamžite vidno a vôbec sa za to nehambím. A vlastne v poslednom čase som si uvedomila, že nemám rada riešiť nič cez telefón, takže sa snažím tým ľuďom vôbec, že neriešiť to na žiadnych konverzáciách. Ale vlastne čakať na to, kedy sa vidíme osobne a fakt sa proste nebať povedať, že poďme tam spolu a vidím, že keď ten človek na to odpovie, že dobre, tak asi to znamená, že ho to až tak neotravuje. Ale prečo, akože to, že si povedala, že nie si femme fatale, že chápem, že možno máš nejakú predstavu o tej femme fatale, ale že ja ako vnímam ľudí, je proste čo vyžarujú a že my sa o tom minulé bavili, že čo je sexy a bavím sa, že kľud je sexy a nejaká ako taká ako charizma a že vlastne to vnímame u žien, že to ako žiariš vlastne nie je o tom, ako si podľa nejakých pravidel v súmernosti a ja neviem čoho, červené šaty, red lipstick, proste femme fatale, prehodíš vlasy, ale že úplne si priťahovaná v miestnosti k tým ľuďom, ktorí nejak vyžarujú. Nie? No áno. Takže vlastne, že keď človek pracuje vlastne na tom svojom ohníku a na tom, aby
žiaril? Takže podľa mňa je to tak, že fakt tá krása je strašne relevantná vec. Je to strašne subjektívna vec a že priťahujeme sa navzájom s ľuďmi, s ktorými máme nejaký podobný genetický základ a je tam potenciál. Myslím, že chemicky to funguje na tom, že je potenciál, že naši potomkovia nebudú postihnutí a budú zdraví. Takže tým pádom rôzny genetický má trošné. Lebo vlastne, keby to bol podobný, tak by sme mali... Podľa mňa to funguje, tá chemia, že to človeku vidíš na, to, na tvári, to ako sa hýbe, to ako ti vonia hneď, ako má energiu. Takže vlastne stojíš v miestnosti, kde je 50 ľudí a jeden z nich sa ti páči a ty sa páčiš jemu a vlastne ten magnet sa... že to, ako sa priťahujeme, je podľa mňa fakt fascinujúce v niečom a že fakt to nestojí na tom, kto má akú postavu, alebo čo má oblečené, alebo ako je namalovaný alebo upravený. Inými slovami, teda ak to dáme takto evolučne, tak kto je zdravý? Nejakým spôsobom, kto vyžaruje to zdravie? Kto má zuby, že? To je jedna vec, ale napríklad mne sa určite nemusia páčiť rovnakí muži ako vám a vice versa. Že podľa mňa tam fakt je niečo také, že máme podobný genetický materiál iba s niektorými ľuďmi. Alebo takto v tých štúdiách DNA sa píše, že DNA priťahuje svoj vlastne opak. Že to, čo v čom ty môžeš byť možno v niečom slabší, tak ten druhý človek to má silnejší a tak. Nejakú kompatibilitu také... vlastne. No však to dáva zmysel, lebo kebyže máš príbuzný genetický materiál, tak ste príbuzní a máte neúplne zdravé potomstvo. Postihnutý. Čím, rôzne, čím rôznejší ste, tým je väčšia pravdepodobnosť, že ten potomok bude proste prežije a bude silný, odolný. No a je to vlastne hrozne zaujímavé, že niekedy to fakt na tom človeku vidíš úplne na prvý pohľad. Ja toto mám strašne rada, takéto, že fakt niekoho úplne cudzieho stredneš a hneď viete. Tie iskričky, ak tam iskria. A často to dopadne tragicky potom. V mojom prípade. Alebo minimálne tak akože tragikomicky. Ako život sám. Lebo tak ja myslím, že to je to, že aj tá chémia nie je všetko a že vlastne vytvoriť ten vzťah s niekým je tiež nejaká práca, ale si myslím, že tá chémia musí byť na prvom mieste. No podľa môjho kamaráta, ktorý je terapeut, vzťah stojí na intimite, dôvere a... Počkajte, čo bolo to tretie? Taký trojuholníček to je, nie? Áno, intimita, dôvera. Vidíte, ako ja veľmi dobre viem, ako funguje dobrý vzťah. Láska, priateľstvo? Bezpečie? Bezpečie. Bezpečie, intimita a dôvera. Tak ja mám, že intimita, že... A teraz tieto dve, že... Ale jasné, že mi príde, že vekom si aj tak, že... Podľa mňa je super to, že naša generácia nie je ako naši rodičia, že si zobrali, alebo ešte starí rodičia, zobrali si prvého človeka, s ktorým chceli byť a že podľa mňa je super, že sme si mohli medzi tým 20 až 30 vyskúšať, že čo chceš a čo nechceš a niečo sa na tých vzťahoch, čo sme mali naučiť, že pre mňa toto bolo, že extrémne, že ani jeden z tých vzťahov, čo som mala, mi nepríde, že ani jeden deň nebola strata času, lebo vlastne si tak totálne ujasníš, čo chceš a ja mám proste 34 a ja tak strašne teraz viem, čo chcem a vlastne vôbec by som netušila, keď som mala 25 a toto mi príde super, že to dnes tak, že nedonútiš sa vlastne do toho, že niekomu slúbiš, že budeš s ním do konca života a teda ak sa to niekomu podarí skoro, tak len fandím, ale príde mi, že to je normálne, že sa vyvíjame, posúvame a hrozne sa meníme. Ja som sa teda, že extrémne podľa mňa zmenila od 20 do 34 a že to je super, že to môžeme skúšať. Je to skvelé, to si veľmi krásne povedala. A ja si myslím, že v tom je cítiť aj to, že takéto vedomé rozhodnutie sa, že vo vzťahu s milovaným človekom nemusíš trpieť. Alebo nemusíš ho trpieť. Lebo skôr, že fakt by si nemala. Nemala. A nemal. Je to tak? Ja som minule počula niekde, že prečo sú ľudia vo vzťahoch, že musí prísť niekto, s kým ti je lepšie, ako keď si len sama. Áno. Absolútne. Tak na to občas niekedy myslím. Bože, tak neviem, či niekto taký u mňa hrozí. Ja som totiž taký samotár, to je úplný extrém, že sa fakt izolujem brutálne. A ja si myslím, že to je pre umelcov normálne, že potrebujem mať nejaký ten space samoty, aby sme mohli tvoriť a nejak sa... Asi, hej. Myslím, že pre človeka asi všeobecne.
Ale akože to, ale že... tak boli ste so mnou týždeň v Taliansku. Viete, ako to so mnou je, že sa dosť často... Ale mne to nikdy neprišlo, akože... Mne to nikdy neprišlo, že teraz potrebujem tú Katku, kde je? Prečo je sama? Proste mi to prišlo úplne prírod, ja, akože my sme tam žili takým svojim životom, na to, že každý si robil, čo vlastne chcel na tej vile, keď niekto chcel ísť na pláž, na pláž, ale že mne to práve naopak prišlo krásne, že ty si vieš povedať, teraz potrebujem sama, teraz chcem tvoriť, chcem byť sama, išla si proste si písať na starý stôl a jesť nazbierané marhule, čo ja viem, čo sa tam dialo. Tajne a... dojesť všetko, čo ste nechali. A hlavne keď varil Honza Černý, tak to bol, že extrémny challenge, to nezožrať celé. Honzika, to bolo výborné. To je luxusné. Neuveriteľný talent na varenie. Nielen teda na umenie, ale aj na varenie. Yes. Je to tak. Som jeho fanda. Ja mám ďalšiu otázku, keď sme sa bavili o tej povrchnej kráse, že mňa na tebe vždy vlastne bavilo to, že ty nie si taký ten, taká tá stereotypná slovenská pipina plastiková z TV Markíza, ale že si bola jedna z prvých umelkyň na Slovensku, ktoré proste boli prirodzené, boli kreatívne, na prvý pohľad umelecké, nebáli sa byť svoje a v tom krásne a skôr vkladali presne na hodnoty, ako je inteligencia, dôvtip, nejaká kreativita a že to mi prišlo byť hrozne sympatické a že za to ti ďakujem. Tak to v mene celého Slovenska. A to je zaujímavé, lebo ja si pamätám, že ja som Katku úplne prvýkrát zaregistrovala, shame on me, ale v nejakom časopise určite bulvárneho charakteru, kde ťa spovedali z toho, že chodívaš behávať. Pamätáš si to, bol taký článok? Ja možno si to nepamätáš. A ty si tam bola s tými, ešte si bola blondína, alebo taká špinavý blond. Ježiš, no. Mala si tam tie vrkoče, mala si tie modré okále a teraz tam bol ten rozhovor s tebou a ja sa viem, že ty si taká práve, že krásna Slovenka, že som si povedala, že taká typická Slovenka. Áno, nie. A že nie je to typ Plačková, nie, alebo veš... Áno, nie je to taká tá umelá, umelotina. Hey. Ale úplne som tam, že wow. A ty si tam totiž nosila si také aj folklórne veci, nie? Že ty si bola dosť takto do... Hovorím, furt sa nejaké kokotiny si dávala na hlavu, hlavne nech ma, si ma všetci všimnú. Ale inak toto je pre mňa také zaujímavé, že to bol taký proces, že ja som vždy chcela byť proste tá nádherná štíhla Dua Lipa a potom som pochopila, že mne sa strašne nechce dávať si robiť umelé nechty na nohách a nechám si ich odraz 2 mesiace. Nechty na rukách mať nemôžem, pretože hrám na gitaru. Obočie sa mi trhať nechce, lebo to bolí. Chlpy v nose si zvládnem oholiť sama, fúzi si holím žiletkou a uhre si vytlačam sama, takže mám stále chrasty na tvary a jediné, o čo sa starám, sú vlasy. Ale to som tiež už prešla zo nevkusných blond do tmavomodrej. A čo sa týka mojej športovej disciplíny, tak áno, milujem cukor, prejedám sa brutálne, hlavne večer, chodím behať, ale som lenivá brutálne, takže som pochopila, dobre, ja nebudem tá Dua Lipa, ja to musím proste hrať na ten oblek, ktorý to akože skrie. Ale teraz som taká, že začína mi to byť totálne jedno, až sa toho trochu bojím. Dobre, akože účest to podrží, hej. Ale proste fakt sa mi chce, že nemá, že totálne sa... Neznašam sa malovať, nie som sa kvôli vám namalovala, lebo som si vedela, že nemôžem pri vás tváriť, že je to jedno. Teda môžem sa všetko, ale proste snažila som sa, hej, mať tu ten foťak. Ale vlastne ma hrozne baví sa nemalovať a uvedomujem si, že ja mám fakt rada také tie oversize veci, že proste to, jak som hovorila, že v tých vzťahoch som taká chlapčenská, takže vlastne ma baví aj sa obliekať tak chlapčensky a tak. Ale zároveň čo sa týka toho, že ako hovoríte o umelých babách z TV Markíza, tak vlastne ja milujem aj ich, lebo to je iba iná estetika a vlastne akože v niečom mi prídeš dobre, im sa to takto páči, oni si to robia takto a inak dosť často proste mi príde, že sme boli vychovávané v tom, že tieto baby majú tendenciu, tá staršia generácia volať, že majú také tie umelé pery ako kurvy a tak a proste... Mne, inak ja poznám tieto baby, veľa z nich sú brutálne top a sú to, že najvernejšie baby, ktoré proste nikomu nedajú halo, akože oproti ním som ja kurvisko na entu. Oni iba svojmu manželovi. Ale akože vlastne respect a vlastne mi príde, že akože čiastočne sa mi to vlastne aj páči, taká estetika. Ja by som to asi na sebe nevidela, ale hovorím si, že oni to chcú mať takto, chcú byť veľmi feminine,
a že vlastne okej, okay, akože neznamená to, že sú kurvy, alebo že sú nechutné, alebo proste nekrútim už hlavou nad tým, že si dávajú robiť umelé prsia. Totálne ich za to obdivujem, ja by som sa postrela u toho chirurga. Mne nekvapnete ani kvapky do očí. Takže vlastne mne sa páči, že všetci si môžeme ísť svoje a hrozne ma baví, že sa práve akoby nekategorizovať do toho, lebo často ma proste práve tieto baby, ktoré vyzerajú takto feminínne, a idú si túto estetiku ruskej panenky, tak ma prekvapili, že aké sú vlastne často proste hardworking alebo aké sú fakt, že lojálne, morálne a tak. Mm. To je krásny názor, úplne súzním. A to som si tak tiež všimla na týchto dievčatách tohto prorusky vyzerajúceho typu, že oni si mega idú vernosť, ale že ja neveru neznesiem na mojom manželovi. No, ale to je ústrenie a my tu poliamoria kunesi. A prišla aj poliamoria v tomto podcaste. Ja, môj frajer proste môže si trtkať koho chce, ja som s tým pohode a potom sa potom dostanem penige, tak keď sa o tom a potom plaču na tvojich koncertoch. No, akože to je taká vlastne zaujímavá filozofia doby, to musíme prebrať u pilotu. Presne, pri drinčíku. A za týždeň bude zase všetko ale iné. Ale inak mám to ja takto, že ja tak brutálne nežiarlím. To je úplne crazy, až neviem, čo je so mnou. Nežiarlíš na koho? Akože keď si predstavím, že s niekým mám vzťah a že ten vzťah je nejaký zdravý, tak fakt si viem predstaviť, že mi povie, že včera si užil noc s inou babou a bolo to postavené na sexe a že proste toho to bavilo, tak ja som úplne, že super, tak som rada, že si to užil a ako v tom to fakt ani nepohne podľa mňa. Husté. Neviem, jak to bude v takých tých úvodných fázach, keď ten vzťah začína, ale že vlastne mi príde často, že tá sexualita už ani, že môže to byť aj tak, že tá sexualita je, že môže byť aj mimo toho vzťahu a že neznamená to, že ten človek ohrozuje tú bezpečie, intimitu a dôveru práve. Môže to tak byť. A ja to tiež nemám tú tendenciu vzťahov si viac pripúšťať otváranie alebo zatváranie, že nejak ako sa to viac rieši, že okej, okay, že to je tá nejaká evolúcia v tých vzťahoch, že to nemusíme mať takto, ale môžeme to mať uzavreté, keď chceme. Presne, lebo ja každý to má inak. Tak žiarlivá v poslednú dobu, ale zistila som, že to moc asi nebude súvisieť s tým, že naozaj žiarlim, ale že to bude práve niečo možno z toho strojuholníka nášho vzťahu, že častokrát riešim sebe úzkosť a moje telo je v takej nejakom krči a vlastne tá žiarlivosť je len nejaký ako symptóm a nie, že by to bol naozaj problém. Alebo v našom vzťahu to ako není o tom, že by sme sa podvádzali, to vôbec, ale že ja tam som začala mať ako celkom žiarlivá na iné ženy. Rozumiem, ale to presne ako hovoríš, môže súvisieť s tým, že niečo iné tam je komplikované. Ale akože neviem, myslím, že fakt je to strašne individuálne a a ak je niekto monogamný, tak absolútne nemôžem povedať, že by som to brala tak, že je staromodný alebo niečo, akože naopak. Že proste fakt každý si musíme učiť, čo my chceme, ako nás to baví a je fakt strašne podľa mňa dôležité vedieť komunikovať v tom vzťahu a vedieť si to povedať. Aj keď je to také, že sa môžeme možno najskôr bať, že ako na to ten človek zareaguje, ale že keď sa to potom stane, tak fakt môže nás prekvapiť, že ako to vlastne ten človek zoberie dobre, lebo keď si s niekým vo vzťahu, tak asi vieš trochu o tom, aký je a že ja si to predstavujem tak, že ten vzťah je že brutálne komunikujúci a otvorene hovoríme o tom, čo práve to prežíva emočne. Ja sa v takomto vzťahu cítim bezpečne, keď akože viem, že keď ten človek niečo prežíva, tak mi o tom povie. To mlčanie je pre mňa úplne vlastne desivé. A poznám to proste z tých vzťahov nielen mojich rodičov, ale príde mi, že z tej generácie. Že tam proste dosť veľa z nás má traumy z toho, že v tých rodinách sa mlčí o emočných veciach. A každý z rodičov si prežíva svoj život, aj pokiaľ ide o vzťahy, aj pokiaľ ide, neviem, o čokoľvek iné, že proste moji rodičia o sebe nevedeli, kto má koľko peňazí na účte. To mi proste príde vlastne v dnešnej dobe. Rodičia, prepáčte, nemyslím to zle. Ale v dnešnej dobe mi to vlastne príde také divné. A že príde mi, že práve to bezpečie je v tom, že o sebe vieme veľa. A to neznamená teda, že máme
že máme zmazať tú rovinu toho tajomstva, ale zase akože v tých vzťahoch by mi to asi bolo trochu nepríjemné. To súhlasím absolútne. Komunikácia a nejaké otabuizovávanie tém je strašne dôležité. A práve vytvárne toho bezpečia, že môžeš povedať, čo sa v tebe deje a že budeš vypočutá. To je podľa mňa strašne oslobodzujúce, že potom môžeme spolu navzájom rásť. A prehlbuje to tie vzťahy. Ja som si to tiež teraz uvedomila, že hrozne som sa bála výsť s niečím na svetlo sveta a na začiatku to vyzerá ako, že bude búrka. A aj tak trošku je búrka, pretože takto akože ťažko si nebrať veci osobne, keď si už niekým tak blízko, ale po tej búrke fakt vždycky príde taký ten čerstvý vzduch. Práve to je tiež veľmi dôležité, vedieť sa dobre pohádať. To hovoria všetci o terapeuti. Yes. Prepačím, že si skočila do reči, si chcela hodiť. Je už čas na náš rozstrel. Rozstrel je taká srandovná hra, ktorú vždy rozohrávame ku koncu každého podcastu s našim hosťom. A musíš vždy si vybrať jednu z možností. Bojím. Takže, prvá otázka. Dan Nekonečný alebo Jožo Pročko? Dan Nekonečný. Yes. Ďalšia otázka. České country alebo slovenský katolícky pop? České country. Ďalšia otázka. Eurovea alebo Palatko? Tak toto asi Eurovea. Palatko je taký neklid. Súhlasím. Aha. A Eurovea má parčík a rieku. Šafko alebo JZP? Babi, neviem, čo je... Ja, Jiří Hospodí brat. Ha, tak to je jasné, Jiří Hospodí brat. Jiřák je dobrý, áno. Chalani alebo hoši? Hoši je strašné. To je hrozné, že? To som dlho nepočula. To požívajú hokejoví tréneri, nie? Úplne. Takže chalani. Chalani, chaloši. Idem, riešim, alebo seru na to? Tak ja väčšinou dosť seru na to. Ja som hodne idem, riešim. Ja som Giska Oňová. A posledná je áno alebo jo. Áno. No ale... počkaj, ešte klasickú, ešte si dala tradičnú. Love alebo love? Love. Love. A pokiaľ teda hovoríme o peniazoch, nie? A ešte mám jednu otázku, a to je taká pre všetkých. Kto je česká katarzia? Vždycky máme taký ekvivalent, vieš, že porovnávame. Ja som teraz, prvýkrát počala tento Ginger in Roastel. My s tom pripravujeme spolu a úplne úžasne si to pripravila, drahá, som sa tak nasmiela. Dobre, takže kto je česká katarzia? Je tak mi napadá, jak si hovorila, Bára Poláková trošku. Možno Ema Smetana. Ja by nemám moc Barinu tvorbu na vnímanú. Vôbec... Ona má srandovné texty, že sa s tým hrá. Ale je to také ako komediálne, nie? Do komedie. Není práve, že teraz som si pozrela, teda aj, ale pozrela som si jej, čo má také videa, čo teraz nahrala, no teraz, prepáč Bari, neviem kedy presne, asi minulý rok, ale volá sa to, že Nehy, video, kde má 4 pesničky, myslím. Babi, ja som si to pustila. Ja som znamená, že lahla som si na gauč a totálne som sa zrútila. Wow, to si pozriem. Strašne sa ma to dotklo emočne a je to, že nádherné. A mohli by sme podľa mňa povedať, že Bára je česká katarzia, ale ona je taká trošku elegantnejšia, čo sa týka hlasového prejavu a robí také metaforickejšie texty. Ale inak by som povedala, že česká katarzia by mohol byť nejaký reper. Ale neviem, teraz mi nenapadá úplne, že... Ja viem, veď česká katarzia predsa Vladimír. Vladimír! Ale v takom trošku inom rozpoložení a iná poetika a iný prejav, ale podľa mňa akože v písaní, čo sa týka písania textov, tak to si, že totálne... si myslím, že si tam extrémne rozumieme. Vladimír 518 alebo Rytmus? Vladimír 518. Ja mám lepšiu otázku. Vladimír 518 alebo Blink 182? Alebo najlepšie je ešte, že ako ho voláme po slovensky 518. Počkaj, a on je 518? No, ja nikdy neviem. Alebo 518? Alebo 158? Musíme sa ho spýtať, ja vždy zabudnem. My sme tu už asi tretíkrát pokazili jeho meno v tomto podcaste. My to máme radi. Číslovky, no. Poprehadzujeme.
Ale Ink Midget je ešte lepší level. Hlavne ja sa s Jončom kamoši, mám ho hrozne rada, ale dokonca ja vždycky volám... susedia. Mne susedia v Bratislave, ale ja ho vždycky volám Jončo alebo Jonatan, alebo Jony. A vôbec mi napadlo, že on je Piony a že vlastne je úplne inak. To vôbec nevadí. To sa ti proste seklo z Isama Zink, čo je vlastne Is Amazing. Tam máš jednoduchú mnemotechnickú pomôcku. Takže a on je It's Amazing, on je Amazing. No tak to je pravda. Ale Ink Midget sa tiež premenoval teraz. Musím sa pozrieť ako. Ale nemáme čas. Adamko má nový pseudonym a je brutálny. No, kým to nájdem, tak... V poriadku, my sa budeme zatiaľ pýtať, takže keď sme sa takto okruhom vrátili, ja neviem, koľko už hovoríme. Podľa mňa už také 3 minútky by sme mali udaviť. Super, takže sme sa takto okruhom vrátili k tomu, čo som pokazala na začiatku. A teraz ja som ti hovorila, že si cením, ako ty spolupracuješ s rôznymi tvorcami, ako vždycky v tom tvojom radare niekto kvalitný, s kým spojíš sily a stane sa z toho super sila. Tak je niekto teraz v tvojom radare, s ktorým by si chcela, a možno aj takto vďaka nášmu podcastu, s ktorým by si chcela spolupracovať, alebo kto je v tvojom radaríku? Viete čo, teraz chcem spolupracovať s Markom Damianom a Staomim. A aj spolu sme niečo trošku rozrobili. A oni ma hrozne... hrozne mi príde, že tam by sme si fakt mali čo povedať aj hudobne, aj textovo. Mm-hmm. A potom... Asi by som bola rada, ak by som spolupracovala s nejakým filmovým režisérom. A to konkrétne môj taký sen by bol, že zobrať filmových režisérov, ktorí robia filmy a urobiť s nimi video. A teraz napríklad taký môj sen by bol, že urobiť niečo s Petrom Bebiakom. Mm-hmm. A potom mám také sny vo výtvarnom umení a tam mám zase... tam mám zase v 3Dčku a grafike, tak by som bola rada, kebyže niečo urobím s Lukasom Seidlom, ktorý vlastne žije tu a má asi 22 rokov a robí brutálne 3Dčka. Mm-hmm. No a potom, ak sa ešte vrátime k tej hudbe, tak by som asi ešte hrozne rada urobila niečo z Earth Eater. Earth Eater. To ale fakt, že podľa mňa nehrozí, lebo to je totálna nepoznám, hviezda. Alebo, aha. To je žena, producentka. Aha. Ju. Úplne v pohode. Z New Yorku. Inak to vám pošle, to by sa vám páčilo. A ju som práve videla... Papázem? Áno, ale babi, počkajte, nechápem, jak to, že ju nepoznáte, to podľa mňa zomrete. Ona ale je producentka, videla som ju v LA naživo, koncert, brutál. Okay. A potom z takých akože svetových mien ešte by milujem totálne Arku, ktorá je elektronická producentka a bude aj na pohode inak. A koho by som ešte spomenula? A ty hráš na nejakých festivaloch? Ja tento rok nie, pretože ako vlastne robím ten album, tak budeme hrať až na budúci rok. Ale teda pár festivalov hrám. Myslím, že hrám Krásne straty. A ostatné si nepamätám. Nevadí, nájdu to určite ľudia teraz na tvojej web stránke však, alebo na Instagrame. Na Instagramu web stránku dosť výrazne zanedbávam. Jaj. A ešte mám poslednú otázku. Áno. A kto je pre teba taká ikona Slovenky v Praze? Že kto je pre teba najzaujímavejšia, najslavnejšia Slovenka v Praze? Že keď sa povie Slovenka v Praze, koho si vybavíš? Wow, rozmýšľam. Asi keď príde Zuzana Čaputová. Alebo ešte rozmýšľam, kto tu taký pre mňa je. No vy dve samozrejme. Ale bože, môj mozog úplne, že... Výpol. Ale tá Čaputová je super, podľa mňa príklad, pretože keď prišla pogratulovať novému českému prezidentovi, tak to mne tiež slzička sa tesňala. Som bola akože hrdá na našu pani prezidentku. Okay. Takže kiež by to bola ikona Slovenky v Praze. Ale inak ešte rozmýšľam, že kto, ale ako myslím si, že vlastne najviac som tu toho v hudbe dosiahla zo Sloveniek ja. Yes. Amen. A potom Jana Kirchner, ktorá tu chvíľu žila, tak ona by mohla byť, ale ona tu zase nežije. No a... Tak toto krásne môžeme zakončiť. Počkajte, Hanna Hegerová, predsa. Ona bola Slovenka? Slovenka. A ona napísala Čerešne? Teda spievala prvá? Áno. Ako mladé dievča. Veľká story, veľký rešpekt. Tak
Tak to je dobré. To bolo v hudbe, ale kebyže sa pohrabem v iných odvetviach, určite mi napadne. Ja dosť sledujem aj babi, čo robia finance, business a tak. Ale teraz mi nikto nenapadá takto narýchlo, ale môžem urobiť zoznam. Pridáme do popisku nášho podcastu. Katka, ďakujeme, že si s nami strávila hodinku. Ja ďakujeme ti. A prajeme ti, nech sa ti splnia v túžby, sny, spolupráce. Hlavne dievčata, dobrú chuť, lebo čas opäť. Zase jedlo, milujem. Jedna hodina. A, no. Spolupráce s vami. Ja vám prajem tiež, nech sa nám darí v tomto erotickom podcaste. Trošku ma mrzí, dúfala som, že donesiete nejaké agent provokátor spodné pradlo a budem si ho môcť na seba natiahnuť, ale vidím, že toto zatiaľ... Musíš prísť na návštevu k Ginger. Hráte to na bezgendrovosť. Vidíš, ozaj? Musíte prísť na návštevu. Ja mám iba takéto bavlnené so zajačikmi. Milujem. Každopádne, ďakujeme vám aj milí diváci za pozornosť. Toto bola naša ctená hostka Katarzia, moja ctená kolegyňa Kristýnka Tukan. Ja som Ginger. Vidíme sa znova v budúcom dieli. Dajte nám odber, like, follow, comment, alebo aj hate. Budeme radi a vidíme sa príšte. Papa, ľúbim vás. Naschledanou. Ďakujem, čaute. A 5, 6, 7, 8. Každý český muž túži po rodinne založenej Slovenke. Katoličke. Ktorá je zároveň tak trochu pornoherečka.